Dnes má náš autobus špeciálnu úlohu. Rozvezie všetkých ľudí k fotografom, ktorí im vytvoria fotku na preukážku, pas alebo občiansky preukaz. Autobus bude rozvážať cestujúcich a oni si vyberú, u koho sa nechajú odfotografovať. Teda rozhodnú sa, kde vystúpia. Autobus prichádza na vlakovú stanicu. Otvára svoje dvere a do autobusu nastupuje. Jeden cestujúci. A ešte jeden. Ešte ďalší. A ešte jeden. Dvere autobusu sa zatvárajú a cestujúci odchádzajú na ďalšiu zastávku. Zastávka fotograf Benny. Tu sa chcú fotografovať. Jeden cestujúci a ešte jeden cestujúci. Autobus zatvára dvere a odchádza na ďalšiu zastávku. Autobus prichádza na zastávku Niko. U fotografa Nika sa chcú odfotiť cestujúci, ktorým práve otvorím dvere a vystupuje jeden cestujúci. Autobus zatvára dvere a pokračuje na ďalšiu zastávku. Zastávka fotograf Oli. U fotografa Oliho sa chcú odfotiť tí, ktorí vystúpia práve z autobusu, takže dvere na autobuse sa otvárajú a vystupuje jeden cestujúci. Dvere sa zatvárajú a autobus odchádza ku ďalšiemu fotografovi na ďalšiu zastávku. Fotograf Sony. Autobus otvára svoje dvere a na tejto zastávke sa chcú fotografovať Jeden cestujúci. Dvere sa zatvárajú a autobus pokračuje. Ďalšia zastávka autobusu je materská škola.
budúcich fotografov, foťákov. Tu vystúpia všetci, ktorí sú v autobuse. Moja otázka znie, koľký cestujúci sa chcú nechať odfotiť malým foťákom v materskej škole. Takže dvere sa otvárajú a v materskej škole sa chcú nechať odfotiť jeden cestujúci, druhý cestujúci.